Vítam vás v tomto krásnom trojpodlažnom rodinnom dome, kde by som vám na prízemí chcela predstaviť obývaciu izbu, knižnicu a jedálenskú časť. Všetky tieto tri miestnosti sú prepojené rustikálnymi prvkami. Podlaha vo všetkých troch miestnostiach je jednoliata plávajúca. Čo sa týka farby, nie je ani príliš svetlá, ani príliš tmavá a preto nám vhodne dotvára priestor. Jej výhodou je bezbariérovosť a zároveň aj ľahká údržba. Obývacia časť, ako aj jedálenská časť, sú veľmi vzdušné a presvetlené miestnosti. Majú orientáciu okien na južnú stranu. Táto orientácia nám môže spôsobovať prehrievanie priestoru, ale keďže domáci nemajú veľké presklené steny, ale majú iba okná, k tomuto problému v tomto prípade nedochádza. Obrovskou devízou tohto obývacieho priestoru sú tieto dva otvory, ktoré sú riešené formou tzv. Slepých zárubní. Tento otvor, ktorý smeruje do jedálenského kúta, nám vznikol odstránením časti nosnej steny. Prístup do tohoto priestoru je umožnený dvomi spôsobmi. Z kuchyne do jedálne a z chodby cez čitáreň. Samostatný prístup do tejto obývacej časti nie je, preto je separovaná od ruchov z ostatných častí domu. V rohu obývacej časti sa nachádza krb, ktorý je dobre vizuálne prístupný zo sedačky a dotvára nám tú atmosféru pohody. V obývacej časti by som zvolila jemný farebný odtieň za sedaciu súpravu, po prípade tapetu. Dnes máme na trhu množstvo farieb, materiálov a druhov tapiet, ktoré keď sa vhodne zvolia, dokážu priestor oživiť a zmeniť ho na nepoznanie. V tomto prípade by som ale tieto teplovodné rúrky obložila sadrokartónom, kde by nám vznikla nika, ktorá by sa dala zaplniť napríklad policovým systémom. Ak nemáme radiátor obložený obkladom alebo prekrytý sedacou súpravou, je lepšie zvoliť si dlhšie záclony, ktoré nám ho prekryjú. Keďže domáci nemajú v obývacej časti odkladací priestor na knihy, slúži im na to táto knižnica, ktorá je plná kníh. Tento priestor volajú čitáreň a slúži im zároveň aj na oddych a relax. Táto miestnosť je pekne presvetlená zo zimnej záhrady, kde svetlo prichádza cez presklenú stenu. Nachádza sa tu toto pohodlné kreslo, účelové osvetlenie, ktorá nám pomáha pri čítaní a samozrejme knižnica plná kníh. Domáci urobili dobre, že tento priestor nezahltili nábytkom a preto táto miestnosť zostala vzdušná a vhodná na relax a oddych. Keďže jedálenský kút je dostatočne priestranný a veľký, zvolila by som dominantnejšiu rustikálnu zostavu ako je táto. Výraznejšie záclony a závesy by nám doplnili interiér a zvýraznili tento štýl. Priestor nám dotvárajú živé rastliny, rezané kvety, ktoré nám tu spriemňujú atmosféru. Keby som to mala zhrnúť na záver, priestor týchto troch miestností, jedálenskej časti, obývacej časti a knižnice je veľmi zaujímavý a s doriešením pár detailov by som tomuto priestoru nemala čo vytknúť.